Vážené dámy, vážení páni, členovia Slovenskej obchodnej a priemyselnej komory. Opätovne sa stretávame aj my v Slovenskej obchodnej a priemyselnej komore netradičným spôsobom bez priamého kontaktu s cieľom zhodnotiť netradičný rok 2020. Máme za sebou a ešte aj stále prežívame veľmi zložité obdobie, a to tak z pohľadu osobného, firemného, ako aj spoločensko-politického. Svet sa výrazne zmenil a my sa meníme v ňom. Dostávame sa do novej reality, ktorá má aj novú virtuálnu podobu. V tejto novej situácii hľadáme sami seba, svoje miesto v meniacom sa svete a zamýšľame sa nad budúcnosťou, nad tým, čo tu po nás zostane a aký rámec sme vytvorili pre život našich potomkov. Nesmieme preto zabúdať na známu pravdu, že budúcnosť nie je o tom, čo snívame, ale to, čo dnes robíme. Akých nás teda našiel uplynulý rok 2020? Na jednej strane suverénnych, avšak súčasne aj nepripravených. Suverénnych v tom, že sme boli presvedčení o tom, že svet a život sa bude vyvíjať tak, ako sme si to naivne namaľovali, a nepripravených najmä na zmenu, ktorá sa však ohlasovala už určitú dobu pred rokom 2020. Svet a jeho krajiny miesto toho, aby sa koncentrovali na ochranu zdravia, lepšiu kvalitu života, riešenie sociálnych či ekologických problémov, stále viac vydáva na zbrojenie. Zvyšovanie nákladov na zbraňové systémy sa stalo oficiálnou politikou významných medzinárodných inštitúcií. A tí, ktorí málo zbroja, sú kritizovaní a dokonca by mali byť za túto tzv. Svoju nečinnosť aj postihovaní. Filozofia súčasného sveta, ktorá by pri terajšom vysokom stupni interakcií mala byť postavená na spolupráci, smeruje čoraz viac ku konfrontácii. Hybridné vojny, dnes tak populárne aj na Slovensku, informačné vojny, kybernetické vojny, obchodné vojny, obchodné a finančné sankcie, rast tarifných a netarifných prekážok v ekonomickej spolupráci, to sú bohužiaľ témy dnešného sveta. Prečo o tom hovorím práve na pôde Slovenskej obchodnej a priemyselnej komory? Jednoducho preto, lebo s týmito faktormi sme každodenne vo svojom osobnom aj profesionálnom živote konfrontovaní, aj my u nás doma. Slovensko prechádza mimoriadne zložitým obdobím svojho vývoja. Obdobím, a budem pritom veľmi expresívny, kedy musíme v prvom rade sami sebe dokázať, že máme dostatok intelektuálnych, ekonomických a ľudských kapacít zvládnuť svoj vlastný vývoj. Slovensko, aj keď je malou krajinou, jej spoločnosť je veľmi heterogénna, čo však samo o sebe nie je problém, lebo pluralita je darom vtedy, keď je jasný ekonomický a spoločenský cieľ. Problém nastáva vtedy, keď heterogénnosť vytvára deliace čiary a spoločenskú animozitu, nenávisť a vzájomné pohrdanie. Problémom Slovenska je absencia zodpovednosti a statočnosti, nízka profesionálna úroveň naprieč politickým spektrom, naivita v posudzovaní širšieho politického, ekonomického, ale aj mravného kontextu. A toto sú veci, na ktoré my aj ako občania, ale aj ako inštitúcia, Slovenská obchodná a priemyselná komora, musíme nielen upozorňovať, ale sa aj aktívne podieľať na ich riešení. Ako sa my naprieč generáciami staviame k stavu slovenskej spoločnosti? Aký je jej charakter morálny či odborný? Ako fungujú inštitucionálne väzby a naše prepojenie s vonkajším svetom? Hľadajme relevantné odpovede, predkladajme riešenia a prestaňme sa utápať v hodnotovom nihilizme a intelektuálnom vákuu, ktorého svedkami sme v našom každodennom živote. My v rámci Slovenskej obchodnej a priemyselnej komory sme v uplynulom zvláštnom roku 2020
od začiatku prijímali opatrenia na udržanie funkčnosti, ako aj zabezpečenie nášho vplyvu na riešenie ekonomických, finančných a sociálnych dopadov súčasnej situácie na podnikateľskú sféru a na spoločnosť ako celok. Z hľadiska zabezpečenia funkčnosti sme plnohodnotne poskytovali servis členom aj nečlenom komory. Hľadali sme riešenia pri negatívnych dopadoch súčasnej situácie na chod firiem. Obmedzenia v našej činnosti sa dotkli najmä oblasti zahraničných vzťahov a vzdelávacích aktivít, kde sme však rýchlo prešli na virtuálnu formu komunikácie, ktorou sme aspoň parciálne nahradzovali priamy kontakt. Opatrenia v ekonomickej oblasti, najmä v časti nákladov, priniesli svoje pozitívne výsledky v dosiahnutí kladného hospodárskeho výsledku. Toto všetko sme mohli dosiahnuť najmä vďaka vašej podpore, ktorú kontinuálne pociťujeme aj v tomto roku, a za to vám všetkým patrí moja vďaka. Čiastkové riešenia pri znižovaní dopadov súčasnej krízy na podnikateľskú sféru sú však ďaleko od úsilia, ktoré sme spolu s ďalšími subjektami v diskusii s vládou vynaložili. Často sme cítili buď nepochopenie, ale aj neochotu prijímať účinné opatrenia, čo mnohí pociťujeme dnes, a ešte viac to budeme pociťovať pri reštarte ekonomiky. Bohužiaľ, taká istá situácia sa opakovala v diskusii o pláne obnovy, voči ktorému máme tak vecné, ako aj procedurálne výhrady a máme obavu, že Slovensko po takto formulovanom pláne bude po jeho realizácii aj chudobnejšie, aj zadlženejšie. Trnavská regionálna komora prešla v končiacom volebnom období najdynamickejším vývojom spomedzi všetkých regionálnych komor v rámci Slovenskej obchodnej a priemyselnej komory. Trvalo dosahuje veľmi dobré ekonomické výsledky, dôkazom čoho je aj rok 2020. Je to výsledok dobrého riadenia aparátu regionálnej komory predstavenstvom, ale aj obetavej práce pomerne malého počtu pracovníkov v regionálnej komore. Na výsledkoch dobrej práce sa podieľajú aj 4 celoštátne sekcie, ktoré pôsobia v rámci regionálnej komory a dobrá spolupráca so samosprávnym krajom a ďalšími miestnymi samosprávami v rámci regiónu. Záverom vás chcem ubezpečiť, že hneď ako to súčasné opatrenia umožnia, prídem do vášho regiónu s cieľom vzájomnej diskusie, ako aj prípravy volieb do orgánov komory, ktoré prebehnú v prvej polovici roku 2022. Verím, že to bude dobrá príležitosť nielen na zhodnotenie, ale aj na načrtnutie budúcnosti tak v oblasti podnikania, ako aj v oblasti činnosti Slovenskej obchodnej a priemyselnej komory.